No, vyzeráš úplne na šťastím. Áno, ja neviem, čo mám povedať, pretože neviem, čo sa práve udialo. Som neskutočne šťastná, už sa veľmi teším, kedy sa pôjdem zvítať s mojim trénerom, pretože naozaj toto bolo to, o čom sme sa bavili pred štartom a splnilo sa to. Dodržala som všetko, čo som mala a idem s medailou. Ty, keď si dobehla do cieľa, tak tie prvé okamihy sa zdali, že si taká nejaká kľudná, vyrovnaná, nečakane si to tak nejako prijímala, ako keby to bolo niečo normálne? Vôbec neviem, práve, že som mala pocit, že som v strašnom šoku, že ani neviem, čo sa vlastne udialo, pretože tá posledná rovinka bola taká, že som mala pocit, že môžem stiahnuť ešte aj kily. Nakoniec teda som dobehla na druhom mieste a wow, neviem, čo mám povedať. Poďme si opísať teda ten beh, až možno pred štartom, keď si prichádzala, keď si bola predstavená pred tým celým štadiónom, tak bola si taká nejaká nervózna? Tie momenty musím povedať, že už som bola s takým celkom kľudom. Najhoršie to bolo asi na tom rozcvičovaku, kedy som sa necítila úplne ideálne, predsa je to tretí deň po sebe, čo bežím 800-ku na veľmi vysokej úrovni, tie časy sú naozaj veľmi na vysokej úrovni, ale tréner ma veľmi ukludňoval, že mám na to, že mám natrénované, máme natrénované na to, aby som zvládla tento šampionát s tromi behmi, s tromi rýchlymi behmi, takže som sa snažila počúvať a zostať spokojná a sústredená na to, čo potrebujem urobiť v preteku. Ten samotný beh, ako si ho ty vnímala, možno tú prvú polovicu a potom tú druhú, bolo to ten úvod bol taký skôr taktický? Tak ja som sa snažila držať hlavne v kontakte s dievčatami, aby mi nikto neušiel a snažila som sa byť už po tej šestovke na čele, aby som mala priestor bojovať na poslednej rovinke o medaile. Ale ono to bolo tak klasicky, ty si bola skore v úzadi najprv, ty si až posledných 100 metrov to celé urobila, opäť, kde si našla tie sily, lebo už toto bolo finále, tam už boli zdatné súperky. Tak toto bola aj taktika od trénera, aby som sa úplne nesplašila na začiatku, aby som naozaj pošetrila sily, aby som nemenila zbytočne tempo, aby to nešlo z rýchleho do pomalého a zase naopak, aby to skôr bol taký plynulý beh s tým rýchlým záverom, pretože vieme, že mám na to síl, mám na to natrénované, aby som dokázala v tom závere útočiť na tie popredné priečky. Keď si bola taký kúsok nakoniec ešte aj od Hodgkinsonovej, lebo to bolo iba pár stotín, tak teraz veríš, že možno aj raz budeš vedieť ju nejako oskalpovať o takéto veľké úspechy? Áno, mám tú dôveru v seba samú a v moje schopnosti a v to, čo mám natrénované, že aj toto je v mojich silách, keď sa všetko stretne tak, ako sa má v tom preteku. To musí byť veľmi pekný pocit aj pred olympiádou, to ti asi zdvihlo sebavedomie. Je to niečo neskutočné. Musím sa priznať, že nad olympiádou teraz práve nerozmýšľam. Strašne sa teším z tohto, čo sa práve udialo, ale naozaj veľmi, veľmi sa teším. Ja som ťa inak videl, ako si sa rozcvičovala okolo 12. hodiny na hotelovom parkovisku. Vtedy si mala ešte aké pocity a na čo to malo poslúžiť v tej chvíli? Tak tým, že sa ten pretek bežal dosť neskoro o 9:30, tak potrebovala som sa trošku rozhýbať, aby som nebola úplne zaspatá. V podstate toto praktizujem pred každým takým večerným meetingom. Idem sa rozbehať aspoň na nejakú polhodinku, si dám nejakú mobilitu, rozklúšem sa a v podstate je to skôr na také zobudenie a prebratie. A mala som pocity celkom v pohode. Áno, snažila som sa ísť dobre nastavená, užívať si každý ten moment, pretože naozaj je to moje prvé veľké seniorské finále, takže ja som si celý ten dnešný deň užívala. Aj no tak ešte si budeme aj noc užívať. No ešte sa opýtam, 7 rokov dozadu Slovensko zistilo, že má talentovanú atletku v Tbilisi, keď si na 17-ke vtedy medzi tvojimi rovesničkami vybojovala bronz. A vtedy sme si tak hovorili všetci, že či to aj dokážeš pretaviť do tej veľkej atletiky, tak toto je ešte dokonca niečo viac možno, ako sme očakávali. Ako to ty berieš, že vracia sa niekedy do tých začiatkov? Ja si to veľmi všetko pripomínam veľmi rada, pretože celá tá cesta je veľmi krásna, naozaj to postupné budovanie toho, kým som dnes, ma stálo veľa úsilia, veľa síl, veľa cestovania, veľa práce a naozaj veľmi rada si na to spomínam, dodáva mi to pekné emócie mám z toho a som veľmi vďačná, pretože naozaj to, že sa mi to podarilo v juniorských kategóriách, bolo niečo skvelé, ale už tedy som si prijala, aby som takýto úspech zažila aj v tej seniorskej kategórii a dnes sa mi to splnilo, takže ja som naozaj veľmi, veľmi šťastná. Už neviem, čo mám robiť s tou vlajkou. Ešte chvíľočku vydržia, možno ešte dve otázky a viem, že už by si najradšej vybuchla šťastím tam s priateľmi. No mala si tu aj blízkych priateľov, tak za koho si tak najradšej, že to videl naživo na tribúne?
Za otcina. Za otcina, ale teda za celú moju rodinu, ale otcino to veľmi všetko so mnou prežíva. Aj mamina, aj všetci moji súrodenci, mám tu aj tety, mám tu sestry, bratov, aj priateľa môjho, ale predsa otcino nás k atletike doviedol a naozaj s nami zažil toho veľmi veľa už od tých mládežnických kategórií, takže ja som neskutočne šťastná, že on to videl na vlastné oči dnes. V takejto chvíli sa aj premieta tá cesta celá a tá vďačnosť tým všetkým, ktorí z teba spravili túto atletku, lebo tam je samozrejme po tej ceste viacero ľudí, viacero trénerov, samozrejme od rodičov to začína, ale potom ťa niekto musel kresať na tento diamant. No áno, ja som vďačná každému jednému človekovi, ktorý bol na tej mojej ceste a je na tej mojej ceste. Menovite je to aj tréner Pavel Slovka, ktorý mi naozaj veľmi veľa dal v tých mládežníckych kategóriách. A teda aj tie začiatky, kedy som bola súčasťou centra voľného, v klube, v Liptovskom Mikuláši. Začalo to teda ešte na základnej škole s pani učiteľkou telesnej výchovy a momentálne teda sa pohybujem vo veľmi dobrej zahraničnej skupine pod vedením môjho trenera Luisa Heira, ktorý je naozaj veľmi skúsený odborník a naozaj som mu veľmi vďačná za to, kde ma vedie, ako cestou ma vedie. Moja posledná otázka, aby som naozaj ťa už pustil do toho šťastia. O 11:30 pôjdeš na stupne víťazov, tam si asi toto celé premietneš, predpokladá, že budeš statočná, alebo budú aj slzičky, ktoré my samozrejme pochopíme? Ja nechám všetky tie emócie, nech vyjdu zo mňa von, naozaj nebudem sa ničomu brániť, aj teraz som taká rozpačitá, pretože neviem ani ako mám reagovať a strašne sa už teším, kedy sa zvítam s mojimi blízkymi. Tak ťa púšťame, Gabika, blahoželáme ešte raz naozaj a veľa ďalších. Všetkým veľa lásky a všetkého a ďakujem všetkým za podporu. Ďakujem, čau.